Tu je niekoľko zaujímavých vecí, domnievam sa. Jednak v tých voľbách v roku 1992 s výnimkou Slovenskej národnej strany vlastne žiadna strana neprišla s programom samostatnosti. To boli rôzne verzie toho štátoprávneho usporiadania od nejakej konfederácie cez federáciu alebo nejakú úniu, ale úplnú samostatnosť v podstate vtedy hlásala len Slovenská národná strana. Ani v českej časti štátu, ani v slovenskej časti štátu nedá sa povedať, že by rozpad štátu, rozdelenie Československa malo väčšinovú podporu. Aj keď je teda pravda, že česká populácia, slovenská populácia si trochu inak predstavovala, čo to znamená ten spoločný štát. Na tej slovenskej strane bolo viac prvkov takého partnerstva, ktoré niekedy išli až smerom ku konfederácii. Na tej českej strane zase išlo o to, aby ten štát fungoval. Hej. To bola kľúčová predstava aj Václava Klausa, ale aj ostatných. Nemôžeme sa stále len dohadovať, pretože tie 2 roky sa vyznačovali tým, že rôzne tie reprezentácie sa medzi sebou dohadovali, ako to usporiadať, ako dať dokopy novú ústavu a tak ďalej. Nemôžeme sa stále dohadovať, máme ekonomické úlohy, máme zahranično-politické úlohy, musíme proste sa na niečom dohodnúť a na to potrebujeme funkčnú federáciu. Na Slovensku vyhral voľby Vladimír Mečiar, ktorý pôvodne teda kandidoval za verejnosť proti násiliu, ale po krátkom čase došlo k rozštiepeniu. A došlo k rozštiepeniu ľudí, ktorých možno označiť za takých národných a sociálnych populistov a ľudí, ktorí, domnievam sa, pravdepodobne viac ako niektorí idealisti, ktorí prišli na začiatku do verejnosti proti násiliu, rozumeli pragmatike moci a vedeli s touto mocou aj príslušným spôsobom narábať. Čo sa stalo problémom, bolo to, že tie 2 štáty sa teda rozdelili sa bez referenda. Je asi pravdepodobné, že to referendum by neprešlo. Áno, bola by to istá slepá ulička, nebolo by to ľahké to riešenie, to je pravda, ale politici by ho boli bývali museli nájsť. No tak či ono. Krajiny sa rozdelili. Na Slovensku tú absolútnu moc dostal Vladimír Mečiar a po pomerne krátkom čase začal uplatňovať také autoritárske prvky.